Dego sa nezdá, má priateľku novú. A tu máme ďalších ľudí. Nika je tu, Mesa. Heňo, alkoholik, samozrejme, džban v ruke. Merdák. Teraz som to dostala. To nepoznám. To nejaký, že Aďo. Kanďo strapatý. Haha, ty ako píšeš. A tu je môj krásny Mirko. Musí byť. Ďalší alkoholik Taperek, David. To zase musí byť. Tu má môjho bratčeka. Vásko, čo sa hambí vždy kamerovať. Na zdravie. Čo to tam všetko máme? A kde máme Evu? Eva, ukáž sa. Až to už bolo s Saškou. Počkaj. Na pamiatku. Jasné. Tak toto je dneska pekný klub. Hej, hej. Hej. Čo, mi pošle peniaze, si mám... No pozrite na alkoholikov. Tu Degovi priateľka utiekla. Tak je smutný. Tu, neviem, všetci sú asi si ich biední, asi už najebaní. Kuko, neviem, čo sa tu snaží. Kanďo, vieš si pýtať skorej. No, natočíme si Ivu. Heňová priateľka, no. Usmej sa. Hneď tak pozvala na Heňa. Keď povedali, že Heňová priateľka. Tak neusmeje sa. Tak usmeje. No dobre. Dobrý, reálne je dobrý. Tu tá Degova tiež smutná, lebo Dego ju opustil. Dego stojí za mnou a ujebáva sa. Dego, Niko si dá priateľkou. Čo ste? Dego,